Ahoj, moje jméno je Amen a já tě vítám u dalšího videa. Dneska to je Car Simulator 2015 Let's Play. Jsem trošku chorý, takže možná vám budem připadat nachladěný, za to mi prepáčte, takže dáme drive. Najprv zkusíme ten traffic mode, to je tam, kde jsou auta, potom zkusíme ten checkpoint mode, kde tam checkpointy. Dal som trošku aj zvuk, aby ste ma videli. Teda videli, počuli. Toto bolo tesné. Dobre, tak tomu som sa nevyhol. Ale jak sa auto dokáže zničiť, to si teraz first person. A to vidíte vpredu. Také. Takže tu máte let's play. Najprv skúsime ten traffic mode narýchlo. To, čo tam bolo. No. Kúknem sa, aké je zničené auto. Aha! A teraz skúsim takto jazdiť. Je dosť zničené. Chudák auto. Teraz skúsim naraziť do toho. A potom skúsime ten checkpoint. No tak do toho. Čuvaj! Tak, a teraz rýchle. Pam! Tak, super. Dve auta, také isté značky. Naraz do toho auta. Yeah. Toto bolo dobré. Dobre, tak. Idem. Dobre. A teraz si dáme menu. A dáme si drive a checkpoint mode. A dáme si checkpoint mode a musím ísť do checkpointami, to je jasné. Akurát, že ja to tak lámim. Videli ste tu šmuhu? Ver to. Akože keď máš ísť rovno furt, no tak akože mi to ide, ale nikdy inak. Hop, takže ako vravím, ja sa otočím na opačnú stranu od checkpointu. Logika level 0. Dobre, hop, yeah, to bolo dobré. Tu je checkpoint ďalší, To bolo dobré, podľa mňa, ale tá havárka tam ani byť nemusela, ale to nevadí. Toto vlastne nemá konca, to iba kedy proste chcete hrať. V GTAčku musíte plniť úlohy a tu tak maximálne checkpointy. Ale je to celkom podobné ako GTAčko, lebo v GTAčku tiež môžete mať zničené auto, sa mi zdá. Tak. No a iď. Ešte 3 checkpointy zoberiem a končíme. Tak narýchlo. Druhý. Damn. Dobre, a teraz taký tretí. Tretí taký. Prepáčte. Tretí dobre. Ešte tento vezmem. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, ak sa vám let's play páčil, kľudne môžete like, koment, poprípade odber. Ja sa s vami lúčim a čusky čus.